Na podporu kampane T-Mobile, ktorá mala na Slovensku uviesť nový pozicioning Zažime to spolu, sme vytvorili web stránku, ktorá umožnila ľuďom vytvoriť osobný odkaz svojim blízkym na billboard, do telky, kina, rádia či inzercie. Mohli ste si vybrať ktorékoľvek médium. Ak ste sa rozhodli pre billboard, vybrali ste si aj mesto, v ktorom má byť váš odkaz umiestnený. Jednoduchým spôsobom ste mohli svoj print či billboard vytvoriť priamo na našej stránke. Odkazy do telky, kina a rádia ste mohli cez našu stránku uploadnúť, prípadne nám váš odkaz napísať a my sme za vami vyslali náš štáb. Nahrať odkaz ste mohli aj na svoj mobil a potom nám ho jednoducho poslať ako MMS. Všetky uverejnené odkazy ste si mohli pozrieť v sekcii Vybrané odkazy. Vo valentínskom kine ste si mohli pozrieť odkazy vytvorené ľuďmi svojim láskam na Valentína v multiplexe Palace Cinemas v bratislavskom Auparku. Ďakujem ti za krásne 4 roky, ktoré sme spolu prežili. Vytvorili sme aj virtuálnu pohľadnicu s editovateľným billboardom, ktorú ste mohli použiť ako alternatívu, ak sa váš odkaz pre veľký záujem medzi uverejnené nezmestil. Na stránke môžete taktiež nájsť aj zážitky a fotky z toho, ako svoje odkazy ľudia so svojimi láskami, rodinami a priateľmi prežívali. T-Mobile. Zažime to spolu.